Ideme na to? 3, 2, 1, ide! A ja môžem skúsiť. A ja môžem potom s tebou skúsiť. Tati, a ja môžem potom... Tačino o tom rozhoduje, tak či tak. Môžem s tebou. Ako im dobre pozerať, tak? No ukáž, ako strieľaš z kuše. Ako strieľaš z kuše? Patrik. Dobre, už sa pripravujem. Tak sa priprav. Jak si vysoko, nie, Bubu? Oni práve že nízko. Už strieľam. No ukáž. Super! No daj ešte. Nevadí, stačí. Už idem. Ale trafil som sa. Áno, trafil. Ešte jedenkrát jednou rukou mám. Haló, už idem. Už idem. Haló. Ja strieľam do Tatinovo. Ja strieľam do Tatina. Aha. Do Tatinovo. No Bubu, jak si vysoko. Haló, niečo ti ukážem. Aha. Tak. Asi bašť. Musí bol, tu sú tie dróty predo mnou. Aha, to som sa aj nevšimla. Haha, som super, že? Skoro som do Tatinova. Som myslela, že druhým smerom budeš lietať. Ide na kopec? No, na kopec. Hore kopcom. No. Aha, tuto išla tá šípka. Ideme vyskúšať. Vidíte? Išla tá šípka. Haló. Pozri, jak ďaleko. Áno. Vidíte, jak to ďaleko. Nádhera, že? V Bratislave na letisku nemám také prostredie. Nie. Ty si nastavil čas? Hej. Som vlastne tá šípka moja. Haló, vidí niekto tu sice plato? Nie, teraz chvíľu vydrž. Kaťuško, teraz nemôžem.
Nie, ty čakaj. Ja som ti kazala, tu si mal strieľať. Ale ja som chcel streliť do Ideme na tačinového. chvíľu a prídeme zás. Dobre. Dobre. Haló, prečo nie? Patrik, nie si tu sám. Au! Ty nevidíš, že nemôžem? Polož tú kušu Nevydržíš a už 5 si minút? dostrieľal. Nie, už dostrieľal. Jak sa to odrazilo. To kam si mieril? No to vidím, že nikde. A ako mám pristať, ešte povedzte. No, Znovu na cestu. na cestu, Bubu. Ale asi do kopca, že? Tam sú drôty dole. No musí ti stačiť to odtiaľ to potiaľ. Tak vypni plyn a bacneš. Vypni plyn a bacneš, dobre. Pristávaš? To nevyšlo? Ešte raz. No, Vidím, to pípa. To bol čas. Je na čas. Tučka. Tučka, halo. Idem radšej z hora. Tam nechcem ísť ho spodku cez tie káble. tak choď. Oj! Nechcem zastaviť. Ale dobre. No čo je celé? Jasné. Dobre. Bol malý kopanec. Tak po ceste. Bol malý Môžem kopanec. si skúšať tak po ceste. Tak to takéto lietadlo to nie je hračka. Sa s tým nemôžu detičky Ja hrať, viem. vieš? To je nebezpečné. Ale s rukami, že aj ty budeš mať na mňa palce a tak. Vychytaj mi to prosím ťa, dobre? Musím vyťahnuť najprv baterku. Až potom spravíme. Tak. Fú. Chudáčik je zodratý. Chudáčik je zodratý. A ty by si sa chcel naučiť lietať? Áno? Ale to musíme také nejaké detské lietadlo potom zadovážiť. Toto je taký akrobat, vieš? Také živé. Ale s prstami, že? Však takou vysielačkou. Ale A- také detské lietadlo. Že? Na simulátore ti to išlo docela. Ten sa pridáva. Áno. Aj otáča, aj týmto otáča. A hore dole. Nerýchlo s tým. Toto je antena chodníč. To je antena podmienky. Presne tak. Super. Ďakujem za výklad. Dadulinka, tebe ako to ide? Dobre. Ukáž? No. Pozor. Mieríš na nás. Neublíž si. Kaťuško, nemusíš to tam dávať. Ďakujem. Super. Nepozeral si sa. Promiň, lebo túto soso.
Soso. Taký Dobre, Hľadám neobvykle rovnú palicu. No, jeden, druhý. A ešte jeden? A kam išiel?